Lebo... Chodíš, jak mám aj ekvipnú tú FIFO. Ty čo rozpráš, ja mám tvoju nemku nemky Strašne, keď ja dneska normálne keď sam no me... Jeden kapi. Dead. Nám ide. Já ti si tam neostal. Já jsem to skutal. Choď pozor, co je to? Kačkem kapi. Smoke limit. Kde tu akačka pojde? No je toto, ja neverím tomu, ja si to musím odkontrolovať na dashboarde. Budeš to, ja neverím tomu, to je sen, to je normálny sen, že chápeš mi pošle za... Ďalších 100 eur donate, neverím ti. Ale tam mi nervy mám, lebo tento jedný ventilátor, nemusel to, aby letel, či robil nejak, tak. Ja už ešte do záhrada. Jak peší ten... Som myslel, že je to bot? Počúvaj! Ja som si myslel, že je to bot, ty kokot, a že ma nezabije. On sa otočí a zoberie niekto bota proste. VTF, idem si po šeltovku, tak čo ti jebe? Vlastne nebudem. Prečo nechceš dať? Kokot. Som na nich zomzal, som sa šetom a mi dá zatiaľ hlavu, debil. Bože, čo to sú toto za zvyky? Čo si sa pýtal? Nechceš radšej Razer Dead Adder, nie? Razer Dead Adder sú podľa mňa totálne frášky. Napoj sa. Výborne. To budú z nervy. To budú zase nervy, ale typujem, že... Bacha, nedostaneš ban. Aj ten ban dostanem, hej, za výmo... Tak tu čo? Čo ti jebe? Tu jaké mám ruky? Dobre, to je asi najlepší výmod. Ľudia, s ním to budem hrať, počkej. Nevidíme nemi cez ňo. Čo si ja? Počkejte, ale toto musí byť jaké mega dobré na typu štolky. Hráš? Nie, to sa nedá sa vidieť enemy. Fakt sa nedá vidieť enemy. Nevidím do pravej, vypadni. Poď. Neskáč. Dobre, ľudia, však toto je hlavomátor normálne. Normálne hlavomátor, konfig. Však tu ma nikto neporazí. WTF? Dobre, ľudia, som asi zase prišiel na niečo nové. Dajte mi inú pištoľku. USP. Čo si drzí, ja mám najlepší výl... Nevidím to, pravej strany nevidím. A když to bylo ze 3 do 5, tak je to mega. Hej no, úplne, to je dobré, to vyzerá. Ty tak za 6 gamelingom potom neskôr, keď to uvidí u niekoho iného, takže je to úplne jedno, že či to ukáž mi. Ľudia, prosím pekne. Ten Rado, to je niečo neskutočné. Dávam osobne na red. Pome Rado. 900 000. 900 000, to je...
červená. Je to tam. Je to tam. Takže... Takže easy. Easy. No. Takže 2 milióny jsme si zarobili, 2 milióny 800 tisíc, však to je v pohodě, to sa dá, to sa dá. Nečím, čo si dojeval myšku. Dobre, ľudia, nemám sensku. Nemám. One close right side under boost and one is pushing left side under vent. Ja nemám moju sensku. Proste. Som jak pometený teraz. Dobre, jak s ABčkom. Ty kokos. Yeah, I got some fly shit on. Keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to get on. You just catching up to